Čaute, ja som Fokus a vítam vás u nového videa. Prepačte, dneska mám trošku takú prehypovanú náladu, takže ak budem robiť jak blázon, takže sorry kámo, ospravedlňujem sa, ale dneska je piatok. Dneska trošku vliehu. Dneska na napáni som išiel na poval a samozrejme, že len tak sa prehľadal taška a pozrieť sa proste do jednej tašky pavúk, do ďalšej tašky pavúk a do tretej tašky som sa na napáni pozrel. A neuveríte, čo som v tej taške našiel. Našiel som tam CDčko kámo, normálne CDčko som tam našiel. Tak som to CDčko chytro zobral a bolo tam napísané záloha fotiek z roku 11... Z... 11, jasne kámo. Záloha fotiek z roku 2015. Kámo, našiel som tam staré fotky a videa, tak ideme si to pozrieť. Samozrejme, že to bude taká dosť veľká rakovinka. Vydržite dopozerať toto video do konca a snad to nezanechá na vás nejaké fyzické a psychické následky. Kámo. Normálne, fú, takže táto scéna, kamaráti moji, začína na posteli. Kámo, ale ja si vôbec nepamätám, viete čo je horšie? Že ja si absolútne nepamätám, že som proste tieto videá a fotky točil vôbec. Kámo, toto čo je, akože, čo si myslím, len tak spinka? Spin si len tak, ja som princeznička. Čo to? Á, tu už sa deje nejaká scéna. Ježiš, to pozadie, kamaráti moji, tam si presne môžete všimnúť, ako vypadala moja izba predtým, ty kokos, ale musím vám povedať, chlapci moji, my sme sa tak narobili na tej izbe, to bolo niečo strašné. Toľko roboty, to ste ešte v živote nevideli. Toľko roboty bolo na tej izbe, to sme museli farbu zoškrabovať, museli sme malovať, potom omietku sme museli dávať a tak ďalej, nový nábytok, novú podlahu a to bolo strašne veľa roboty, neskutočne veľa roboty. Ja, keby som to mal sám spraviť, tak vám poviem, že keby som to mal ja spraviť, tak by som to nespravil ani do budúceho roka. Za čo som im neskutočne vďačný, že mi vôbec pomohol niekto s tou izbou. Kamaráti moji, tá izba proste vyzerala jak koncentračného tábora, však pozrite sa na to. Takže áno, áno, ja som tam dvakrát spravil chybu, raz som už išiel z tej postele a už tam mal byť strih priamo, ako som si dal tie papuče, lenže ja som samozrejme nerozmýšľal nad tým a teraz tu bude ďalšia scéna. Počkajte, ja som to nedomyslel, ja som si už išiel dať papuče a teraz som si išiel pozrieť knižku, what the fuck man, to čo je za video? Čo je za ksicht? Ježiši Kriste, toto bude kámo, toto bude výsmech, totálny výsmech. Ak si dvolak do toto video, kamaráti moji, ak toto dopozrate do samého konca, tak ja sa nečudujem, ak by ste chytili nejaké rakovinotvorné účinky. Kámo, na to sa nedá pozerať vôbec. Ej, prelinanie normálne, filmové prelinanie. To akože nemyslíš vážne. To vážne som si išiel dať krém na ruky vo videu. No ja ale dúfam, že to nebude spieť k niečomu inému. Bud. Ježišmaria, to sa bola taška, ježiš, ja. O, ty kokos, ja som normálne šok, kamaráti môj, dostal. Mám akurát položenú igelitovú tašku na mojej školskej taške a ona teraz sa posunula. Kámo, tak toto mi nerob, pre boha. Ako, vôbec neviem, čo mám povedať, normálne som chytil rekt, ty kokos, normálne neviem, čo mám povedať.
Vážne? To vážne? Tak to si robíte prdel toto. To vážne som mohol spraviť video o tom, ako som si išiel spraviť pomarančovú šťavu? Ešte ten zvuk, ty kokos, ja keby, to si predstavte, aké by volak do šťav v pozadí. Že vieš, ten pomaranč si chytil a vyžmichal. To je strašné, ty kokos. OK, diváci, ak sa vám toto videjko páčilo, tak určite podporte lajkom. A chceli by ste ďalšie pokračovanie, tak na toto videjko hoďte 5 lajkov. A spravil by som ďalšie pokračovanie, pretože je tam docela veľa videí, aj fotiek. A spravíme si, spravíme si na to ďalšiu reakciu. A to by bolo asi tak všetko. A čau.